Keď už to vie, mama, môžem to povedať aj babám. Doktor Martiniak. Áno? Prepačte, madame Bila potrebuje konzult, môžete? Mhm. Ďakujem. Dušan? Prepač, ale si ešte môj mentor, alebo nie si môj mentor? Zatiaľ ešte áno. Poď. Tebe prepilo? Chceš sa viazať na jeden vzťah a pritom si v živote nič nezažila? Najprv sa musíš naučiť žiť sama so sebou a až potom sa zaväz na nejakého chlapa. Musíš dospieť a musíš to naozaj chcieť a nie iba kvôli tomu, aby si si toho chlapa udržala. Chlapa, ktorý aj tak... Ktorý čo? Myslíš si, že duša nie je pre mňa? Je. Je a aby si vedela, ja si ho vezmem a ty sa môžeš aj na hlavu postaviť. Ivanka, ja mám Dušana rada. Lenže teba mám najradšej na svete, ale... Ale nedopraješ mi šťastie, lebo ty sama ho nemáš. Lebo ťa odmietol Zima. Čo?